vrchom. Porastie a na hrebení vidíme tie skály. Tu je tá skála, na ktorej je aj ten nápis. Tak to vyzerá. Taký skalný previs, vyvrátené stromy. Tu sa môžeme aj schovať pred nepriazňou počasia. Nuž, a tu je ten nápis rok 1759. Podľa povestí toto vyril poľovník, ktorému jeho pes zachránil život pred rozúreným diviakom. No a tu sú ešte ďalšie nápisy. Aj ten text. No predsa sa mi podarilo nájsť aj to skalné okno, aj tú skalu. Je to ozaj pekný skalný hrebeň. A ďalšie skalné brálo. Ropucha v sedle Smrekovice si oddychuje. A tu je ropucha. No ponikrec nám rastie. Jeden som zatiaľ našiel, budeme hľadať, lebo tu by mali byť viacej. Ale čo je veľmi dôležité, že som našiel čučorie, kde kvitne, ale som tu našiel prvý párožek zhodený. No toto, nádherný, taký malý.
osmaráčik. Vidíš ho? No tak teraz to by mal byť Tonko, tak by mal párožek. Skutočne nájdený. A kde bude druhý? Tak pekne leží. Tu máme ďalší. Ponikezal je veľmi sucho. Tam ďalší. A brusnica nám pekne kvítne.